5 domáci nastavený v útočnom pásme, ešte 5 sekúnd. Krecilové hry 5 na 3, ešte to chce súhru. Daugavič dáva gól! Pozametal všetky pavučiny v ráne aj to Kália, pretože tam sa to poudráželo ako na pimbale, ale je z toho gól a Michalovce to stihli, myslím, ešte v tom prvom treste alebo až v tom druhom hrnkovom. Tu sa ešte budeme pozerať na časomieru. Gaspar Daugavinš toľko gólových prihrávok počas tejto presilovej hry pripravil Wilkinsovi, až sa na to už nemohol pozerať a sám zakončil takýmto spôsobom. Toto je taký dôležitý moment, že či ten trest bol alebo nebol po uplynutí. Bola tam sekunda, myslím, ale ešte stále tam. Teraz tam časom radšej vrátili na kocku ten trest. V každom prípade...